Vítajte pri videu s novou gramatikou. Dnes pridáme aj tretiakov a štvrtákov. S tretiakmi si popíšeme, čo máme a nemáme radi. Čo máme radi, popisujeme slovíčkom like. Napríklad, I like milk, ja mám rád mlieko. A na to, čo nemáme radi, používame don't like. Napríklad I don't like onion, ja nemám rád cibulu. I like lion, mám rád leva, páči sa mi lev. Lion is big and yellow, lev je veľký a žltý. I don't like spider, nemám rád pavúka, nepáči sa mi pavúk. Spider is small and black, pavúk je malý a čierny. Takéto dvojice vied máte aj za domácu úlohu. Peď s tým, čo máte radi, a peď s tým, čo radi nemáte. Nemusia to byť len zvieratka. Môže to byť čokoľvek od hračiek až po jedlo. Štvrtákov čaká popis oblečenia. Používame tu slovíčko wear alebo wearing, čo znamená mať oblečené. What are you wearing, Čo máš I am wearing blue jeans, mam oblecene modre jeansi. What is she wearing, Čo má ona oblečené? she is wearing pink dress, ona ma oblene ružove na misto zamen môžeme použit aj konkretne osoby. What is mom wearing? Čo má mama oblečené? Mom is wearing white skirt. Mama má oblečenú bielu sukňu. What is dad wearing? Čo má tatko oblečené? Dad is wearing black cap. Tatko má čiernu čiapku. What is sister wearing? Čo má sestra oblečené? Sister is wearing red t-shirt. Sestra má oblečené červené tričko. Takto za úlohu popíšte troch členov domácnosti ku každému tri kusy oblečenia. Šiestakou čaká stupňovanie prídavných mien a porovnávanie. Ukážeme si to na príklade small, malý. Aby vzniklo menší smaller, pridáme príponu ER. Najmenší the smallest príponou EST a určitým členom. Toto s drobnými úpravami platí pri všetkých prídavných menách. V krátkych a jednoslabičných ako wet, mokrý, sa posledná spoluhláska zdvojuje. Ak končí na samohlásku e, ako pri nice, stačí nám len skrátená prípona. Ak končí na y, tento sa nám zmení na dvojhlásku ie. Pri troj a viac slabičných prídevných menách sa používajú pomocné slova more, viac a the most, najviac. Horse is big, Kon je veľký. Elephant is bigger than horse, slon je väčší ako quon. But whale is the biggest, ale veľryba je najväčšia. Cat is small. Mouse is smaller than cat but end is the smallest. Za úlohu máte 5 takýchto porovnávacích súvetí. Slovná zásoba tejto lekcie je plná prídavných mien. Taktiež máte aj vybrané cvičenia v pracovnom zošite. Pre siedmakov máme otázky v predprítomnom čase Present Perfect. Otázky tvoríme jednoducho prehodením osoby a pomocného have. I have played football. Hral som futbal. Have you played football? Hral si futbal? V tretej osobe upravíme pomocné have na has. She has danced in classroom. Ona tancovala v triede. Has she danced in classroom? Tancovala v triede. Angličania používajú v otázkach pred prítomnom čase doplňujúce ever a never. Have you ever flew a rocket? Už si niekedy letel v rakete? No, I have never flew a rocket. Nie, ešte som nikdy neletel v rakete. Has she ever built a skyscraper? Postavila niekedy mrakodrap? No, she has never built a skyscraper, but she has built a Lego house. Nie, ona nikdy nepostavila mrakodrap, ale postavila domček z lega. Za úlohu si aj vyskúste niekoľko takýchto súvetí. Okrem toho si to precvičíte aj vybranými cvičeniami v pracovnom zošite. U sa naučia používať trpný rod aj v inom ako prítomnom čase. Prítomný čas: car is driven by Billy. Auto riadí Billy. Minulý čas: car was driven by Billy. Auto riadil Billy. Budúci čas: car will be driven by Billy. Auto bude riadiť Billy. Pre aj predprítomný čas, car has been driven by Billy. Auto bolo riadené Billym. Ako ste si všimli, posun času prebieha iba na pomocnom slovese to be. Sloveso to be je taký cestovateľ časom. Toto všetko si najlepšie predsvičíte v učebnici a vybranými cvičeniami v pracovnom zošite. aby deviatáci nevyšli z cviku, preložia si v učebnici tento článok, kde si precvičia všetku gramatiku z predošlých ročníkov. Zhrnutie domácich úloh Tretiaci, 5 v 1 mám rád a 5 v 1 nemám rád a cvičenia v pracovnom zošite len na vlastné precvičenie. Štvrtáci, opis oblečenia troch členov rodiny a pracovný zošit opäť len na vlastné precvičenie. Šiestaci. 5 porovnávacích súvetí a cvičenia v pracovnom zošite. Siedmaci. Otázky a odpovede s použitím ever and ever a cvičenia v pracovnom zošite. Osmaci. Cvičenia v učebnici a pracovnom zošite. Deviataci. Preklad textu z učebnice. Tí, čo majú záujem, nájdu na stránke školy aj ďalšie pracovné listy. Domáce úlohy posielajte svojim vyučujúcim podľa skupiny do piatka 24. apríla. Buďte zdraví a vidíme sa budúci týždeň pri ďalšom videu.